macie cigaretu? Vieme, že tá sestrička žije a je v poriadku. Ale nám, nie. Mne zomreli dvaja ľudia, za ktorých som zodpovedný. Ak sa to znova skurví, pôjdem pred súd. Je to prvýkrát, čo chce vyliesť mimo oddelenie a teda mimo ohrozenie ostatných. Ten notes je pravý a on to vie. Inak by tam nechcel novinárov. V tom sanatóriu. Kto zabil toho Čadara? Jeho diagnóza stačí. Abo tebe mám práve pripomínať, že kto sa veľa pýta, veľa sa dozvie. Ja sa dozvedám aj bez pýtania. Korňan má celý čas pravdu, že? Nie, mýli sa. Podobne ako sa mýlili tí dopraváci, čo ti merali brznú dráhu. A rovnako ako tá komisia, čo ti hneď zamietla miesto v spravodajstve. Ožratý chlap sa mi strepal s bicyklom pod auto. Nedalo sa to ubrzdiť? Garantovala si. Ale ja áno. Ale za mojich nadriadených neručím. Prenosové vozy tam až do 10 minút. Hneď ako vystrčí hlavu, tak ho dáš dola. Žiadni novinári nebudú, čo? Keď bude po všetkom, ten notes mi dáš do ruky.